Dobrý deň, vy síce necítite, ale my áno, sme v úžasnom voňavom obchodíku mojej kamarátky a majiteľky babičkinej záhrady. Ahoj, Mimi. Ahoj, Žanet. Čo by si nám vedela povedať o tvojom obchodíku, ako si vlastne prišla k tejto idei? No, jednoducho. Po tom, čo sme už niekoľko rokov prevádzkovali e-shop Babičkina záhrada, rozhodli sme sa, že budeme k ľuďom trošku bližšie a otvoríme kamennú predajňu, kde im budeme môcť sprostredkovať zdravé produkty, robiť osvetu, učiť ľudí a budeme mať s nimi bližší kontakt, čo nebolo možné cez e-shop alebo cez poradňu, cez Facebook. No a myslím, že toto sa ti aj veľmi darí, pretože sem chodím často, aj ako klient, aj ako vlastne človek, ktorý tiež radí ľuďom. A je toto stále plné, čo ma teší veľmi, aj kvôli tebe, aj kvôli tomu, že tento obchodík je skutočne zázračný a má úžasnú energiu. No a je tu aj vidno, že tu máš veľmi veľa prírodnej kozmetiky a venuješ sa jej, tak čo by si nám vedela o tomto porozprávať? Ako si k tomu prišla? No, kozmetika to je taká moja slabosť, prírodná kozmetika. Tvorí naozaj široký sortiment našej ponuky a rozhodli sme sa ponúknuť ľuďom zdravie aj touto cestou, keďže sme pochopili, ako je veľmi dôležité, aké prostriedky, krémiky, olejčeky, sprchové gely na seba človek dáva, keďže pokožka je najväčší orgán tela, ktorý absorbuje všetky, či už chemické alebo prírodné látky, ktoré na seba aplikujeme. Takže som rada, že sme ľudí naučili rozmýšľať aj touto cestou, že nie je len dôležitá strava alebo pohyb pre zdravý životný štýl, ale rovnako biokozmetika. No to je pravda, lebo aj mňa už si naučila rozmýšľať takto, že nie len to, čo dávam do seba, ale to, čo dávam na seba je výborné a tým som aj vymenila v podstate všetko za biokozmetiku. A jednou z mojich obľúbených je vlastne tento krém argánový, ktorý si mi doporučila, na ktorý nedám dopustiť a ktorý používam každý deň, už nič iného vlastne si na seba nedávam. Teším, a je to vidieť na tebe. Ja ďakujem a všetci ma chvália. No a keďže ty si mi doporučila olej, tak ja som ti tiež jeden olej doporučila, vlastne tento, s ktorým už robím roky a ktorý som si vyskúšala na sebe, je to olej Fortuna Vita od profesora Turianicu, ktorý je výrobca a viem, že aj ty ho piješ, ja som ti ho doporučila. Vedela by si nám povedať vlastne, ako na tebe pôsobil a ako si s ním spokojná? No ja si myslím, že nič lepšie si ani nemohla urobiť, ako doporučiť mi tento olej. A nehovorím to len tak, ale naozaj zo svojho presvedčenia vnútorného vnímala som olej profesora Turianicu ako prostriedok pre ľudí, ktorí majú poruchu štítnej žľazy alebo nejaké ochorenie štítnej žľazy. Pochopila som však, že tieto organické formy jódu, ktoré sú aj v tomto oleji, je potrebné dostávať do seba denne a potrebuje to každý človek. A presvedčila som sa o tom aj ja, keď som ho ako kvázi zdravý človek začala piť, ale až keď som ho začala piť, pochopila som, čo mi predtým chýbalo, že naozaj som mala príval energie, zlepšila sa mi kvalita pokožky, vlasov, nebola som unavená. Už naozaj po týždni, respektíve po 2 užívania toho oleja som videla taký výrazný rozdiel v tom, že naozaj dostávam do tela niečo, čo tam predtým nebolo. Takže ja som veľmi vďačná. To som aj ja veľmi rada a som veľmi rada aj za tento rozhovor, že sme sa tu takto stretli u teba a toto natočili. Ďakujem pekne. A ja.